Už po piaty krát v tomto roku sa v našej relácii stretneme s detským folklórnym súborom Dolinka z Voznice. Dnes spolu s nimi navštívime folklórne podujatia vo Veľkej Lehote a na Podhorí v roku 2002. Prostredníctvom filmového záznamu, ktorého autorom je pán Igor Eržiak, navštívime najprv detský folklórny festival vo Veľkej Lehote. V miestnom amfiteátri sa začal organizovať v roku 1993 a organizoval sa buď samostatne, alebo v rámci folklórnych dní, pokiaľ tomu nezabránila pandémia covidu. Festival nazvaný Pod Inovcom mal v roku 2002 na programe 9. ročník. Folklórne slávnosti na Podhorí sú staršie. Po prvýkrát boli ešte v roku 1976 a doteraz zaknihovali 43 ročníkov. V roku 2002 sa slávnosti na Podhorí v areáli ihriska s amfiteátrom a zázemím konali po 24. krát a program mal názov Od Ďura po Jána. Dúfame, že sme vás na úvod príliš neunavili. Začína videozáznam a bude sa na čo pozerať. Dobrí ľudia vedia a zná nám povedia. Ale už nebude, veď zle pochodila. Chodila husička, išla do doliny. Musela sa vrátiť, možku jej zlomili. Husička, krivuľka, čože budeš robiť? Možku máš zlomenú, ako budeš chodiť? Ďakujem.
Jo, Paulka, neboj, nebo sem mu to zabí. Vážení hostia, milovníci folklóru, vážení priatelia. V programe sa predstavili tieto súbory, pretože náš program sa končí. Do folklórnemu súboru Prvosienka zo Žarnovice pod vedením Dáši Bocianovej. Dáška, ďakujeme. Detskému folklórnemu súboru Plamienok zo Žarnovice pod vedením Anny Majerskej. Anka, ďakujeme aj vám. Detskému folklórnemu súboru Stružka z Dolnej Ždáne pod vedením manželov Dávidových. Zdravíme vás, Oliver, Marianka, ďakujeme. Detský folklórny súbor Dolinka nacvičoval svoje programy pod vedením autorky scenárov a choreografií Ľubice Klimanovej a za pomoci Martiny Jóbovej. Po prípravách bola vždy generálka a v nich deti predviedli svoj program najprv rodičom, starým rodičom a kamarátom v kultúrnom dome vo Voznici. Na detskom folklórnom festivale pod Inovcom 2. júna 2002 vo Veľkej Lehote vystupovalo z Dolinky 50 detí. Boli zaradené do troch tanečných skupín a do dvoch skupín speváčok. Predviedli program nazvaný Na pasienke a v ňom predstavili tance, spevy a hry, ktorými si deti kedysi krátili čas pri pasení. Aby to bolo čo najviac skutočné, deti predviedli svoj program bosé. Spolu vystúpilo vo Veľkej Lehote 10 súborov. Cestou domov z Veľkej Lehoty bola špeciálna zastávka. V Novej Bani sa išlo na zmrzlinu a potom na mieste terajšieho parkoviska pri Lidli na kolotoče. Celý Luna Park patril deťom a ich sprievodu a nemenšiu radosť mali z toho aj kolotočiari. Ja som 30 rokov nebola na kolotoči. Aj najvyšších 30 nebudeš.
Program folklórnych slávností na Podhorí 29. júna 2002 zobrazoval postupne zvyky podľa ročných období. Celkové vystupovalo 15 súborov, detí a dospelých, a to aj viackrát alebo spoločne. Mládež z Voznice sa najprv predstavila zostavaním mája, tak ako sa tento zvyk zachovával u nich doma. Prestávku si vyplnili spevom ľudových piesní za sprievodu harmoniky a potom predviedli program Rúcanie mája. Okrem 17 členov súboru vystúpil ako gazda Pavel Haraba, ako gazdená Mária Repiská. Na takej významnej udalosti nemohla chýbať tetka, za ktorú sa preobliekol Juraj Závadský. Na harmonike hrala Zuzana Dianová. A nevidíme ju tu, pretože by mal byť máj. Pomelo ani do peci není súco. Ale čuž starý, ty si mi ani takýho nepostavil, pohoď si to bola rúčanie. Horký, že nie. Tutejšieho ukradli mi ho idú. Ale horký, že ukradli, a ten si prepil. A vidieme, kde sa tam pokud tak chváte. Sem pohodne, vláte si nám prišli, máme postavil. Hore meco, dolu meco, kúpenec. Najvernejšia frajerka. Chodieva k nám každý večer na dvierka, že som jeho najvernejšia frajerka. A vidieťka susedov vie, čo chcete. Prečo babi za nevestu nechcete? Nebudem sa s vašim synom a cieľa šajnička hodná len 10 grajciarov. Čo sme sa mi natrápili, kým sme takého mája našli. Ale starý, nebudú, upravím, pýta ešte trošku. Tu máte teda ešte 10 a berte o mene Božo. Hľadajte. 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 A príďte aj na rok. Pravda, že gazdy nám prídeme, pravda, že... Máte zložiť toho mája. Susedovie, čo chcete, prečo babi za nevestu nechcete? Nebudem sa s vašim synom vyprávať, môže si ho do pitvora zatvárať. Nebudem sa s vašim synom vyprávať, môže si ho do pitvora zatvárať.